túto miliardu, o ktorej hovorila pani europoslankyňa, ako hovoril aj pán vicepremiér, sme mohli presunúť dnes do sociálnych programov. A namiesto 1 miliardy mohli byť vyplatené už 2 miliardy ľuďom na Slovensku. Čiže hovoríte o zjednodušení podmienok, o jednoduchšej schéme, o helikopterových peniazoch? Samozrejme, tie peniaze mali byť použité na to, aby sa zvýšila tá pomoc. Tá pomoc je stále nedostatočná, je veľmi malá. Veď aj dnes, už aj len v tejto televízii, keď sa spýtate ľudí, čo poznajú svojich nejakých blízkych, tak vám povedia, koľko už prišli o svoje živobytie a nevedia, čo budú robiť. Zatiaľ sa to tvári na nezamestnaneckých úradoch, že ešte to nie je také zlé, lebo tá pomoc ako tak tých ľudí drží pri práci, ale odložili sa len splátky, odložili sa sociálne poisťovne, odložilo sa všetko. To nie, že sa odpustilo, len sa odložilo v čase. Teraz to všetko príde. Pán minister vie veľmi dobre povedať, či až tak extrémne je žiadaná pomoc úhrady nájmov. Teraz prichádza s myšlienkou úhrady elektrickej energie a nejakých paušálnych výdavkov. V poriadku, ale to je už skoro na konci pandémie, nie na začiatku, takže tá pomoc a tá miliarda... Čiže mala prísť skôr. Tá miliarda, ale je veľká chyba tá, že ministri jednoducho sa postavili k tomu rezortne a povedali, zo svojho nedáme. A nepresunieme napríklad ministrovi Krajniakovi miliardu zo svojho, lebo sami máme málo. To povedal Boris Kolár pred chvíľou. A tak to aj dopadlo. A ja to potvrdzujem, lebo viem, ako to beží. A v tomto je podľa mňa potom slabá celá vicepremiérka Remišová. Neviem, na čo potom nám je. A na to bol aj slabý pán premiér, lebo on mal zaveliť spolu s ňou, že jednoducho z hrušky dole. Tú miliardu potrebujú občania tejto republiky teraz a nie na nejaké fiktívne projekty budúci rok. To bol veľká chyba.